Čaute. Ahojte. Viem, dneska je slniečko hore, aj bolo, ale chcem sa s vami o niečom porozprávať. Keď som bola v škôlke, tak som to tam asi od niekoho chytila, alebo to som od niekoho buď chytila, alebo niečo také iné, alebo že bola stále vonku a tak. A keď budem hore až do léta, ako budem ohrievať? Vtedy mi bude tiež tak strašne zlé a nebudem môcť ohrievať. Radšej sa poďme pozrieť na koláčik. Čo je? Áno, som koláčik. Slnko vás som privídala. No a viem, že je hore, malinké moje, ale môžeme sa o tom porozprávať, ako dostala chorobu, ako sa jej to stalo. Počkať, ona vám už o niečom porozprávala? No, dobre. Ale keby bola hora cez leto, vy to viete? Tak sa poďte pozrieť za rečinkou, ale ostatní sú tiež horí, takže tam už nie. Tedy som paradajka, alebo rečin. Koláč, sem. Ja to viem. Všetci to tu vedia, že je slniečko hore. Za to musíme byť aj doma. Lebo to slniečko sa volá Linda. Ale to nevadí. No, ale tak